vítam vás u nového videjka, tuto s Inventorom. Čaute a ja vás vítam takisto u nového videjka, tu s Hunterom. Takže budeme tu mať púšť na 1000 trofejí a čo ja viem, poviem nám to. Dobre. My si dávame aj výpoveď. U mňa je tu... To je ono, často. Okay. Dobre, dead. Ja si potrebujem na výzve, ja si potrebujem na výzve, nemám ešte ten malý range už. OK. Tu. Ja som zomrel. Ja som ho zabil, kámo, len čam. Ja sa ešte musíme rozhrať s Grejom. Potom môžeme ísť aj iné módy. Jo, tak je to tak. OK. Potom môžeme ísť aj iné módy. Potom môžete napísať, či chcete púšť s rankedou. Jo, jo. Nádi. To trvá a ťažko sa nám to potom edituje. Ešte cente si to. Ale budeme radi za like a odber. Dobre, opa. Dostal. Dobre. Teraz sme v dosť zlej situácii. Jahám. Verku. Dobre, skús poďme skočiť. Teraz to ja celkom dávam dole, ale nevadí. Zlepším. A ja. Mňa zabil ten Miko, kámo, nerob. Poďme do lobby teraz. Už tam mám? Tam sú. Ja som začal tu niekde dole. Tu je, však ja ho vidím. Ja, ok. Ja som ešte ani raz nevidel tú hyperchargeku na akože. Úplne na konci som už spal, ale je dead. Dobrý. Ne, on išiel tam do búrky niekde. Ok. Tam je, vidíš? Ja som ostal už do kluby. Nice. Legenda, vajme. Tak to je. Kámo, nevidím, ale prvá výhra. Takže prvé miesto, hej. Jo no, budem musieť to kam úplne pušovať. Dosť ťažké, no. Je to ťažšie, ale dá sa to. Potom môžem spraviť nejakú reakciu na nejaké video z Brawl Starsu. Jo. Alebo nejaký napríklad Brawl Talk, alebo niečo také. Napríklad novinky ohľadom Brawl Starsu a také. Samozrejme aj ohľadom stanovka. Ohľadom stanova. Au. Ten kód. Ale tam po nás tu idú všetci. Som celkom kód. Mám jedno. Tak to, čo som spravil. Kámo, lebo ja nemám, kámo, ten súd je extrémne hard. Počkaj, ja som to bol. Perik, pán Perik. Ešte 200 trofí a máme Prestige 1! U mňa ja som potreboval ísť držať na tú stranu, ale to bude pláč, lebo nemal si šancu, kámo, on má strašne dobrú tú snajperku. Bolo extrémne dobre. To bolo extrémne dobre, poď. Pozor. Čiže ľudia, to je neuveriteľné. Mne to úplne na random skočilo. To fakt? Nádi. Hej. Teraz nemôžeme prehrať, Počkaj, ne, nahyluj sa, pozeraj sa na apka. Mne to úplne... Jaj, má detka. Viem ti pomôcť? Opa. Dobrá. Ale poďme. Kuk. No, pekne. Yes, daj, play again. Infinity and Beyond, to je vieš, jak online. Dobre. Teleport. Využij teleport, kľudne. Pekne. Nevadí, uhýbaj. Pekne. Ťažké. A dobre, vyhrali sme. Lebo ten... Nevyhrali. Dead? No, ale tento je slabý. Už sme vyhrali. Poďme na to. Dobrá? To je nebezpečné? Ne, vlastne není to dobré. Teraz je to dobré. Skočil by som na ňo. On to netrafil.
Musel trafiť teraz. Odskoč! To bol dobre, to bol Dobre, dobre. kámo, to teraz. Dobre. Trápanie. Dostal od zóny, druhýkrát dostal od zóny. Ne, mne sa šmykol. Dobra, to... Ježiš, nice. Ježiš. Mne sa on šmykol ten... Áno, nevadí, no. Dobre, ľudia. Takže ozvem sa mám, keď budem mať 900. Takže ľudia, čaká nás finálna hra pred Prestigom na našeho obľúbeného Greya. Takže dúfam, že vyhráme, takže nebudeme tak a ideme na to. Takže mne to je také GG. Tak som dead, kámo, on ma úplne vyplata. Poď, dobrá, ten kód není taký zlý, ale zatiaľ nič nedal. Kód ani není. Ja aj ten Sústrieť sa na náš. to, sústrieť sa. Má jednu. Nejadí, prvá hra, kúk. GG, skamol. Dúfam, že to vidia ľudia. Nemám gadgetu ani. Yes. Nice. Poď, Hunter. Nahyluj sa. Ten kód akože... Ten kód? No aj keby nemá tu gold dead. Nevadí, stále máš šancu, veľkú. Dobre, dead. Ne, prosím, Hunter. Yes! Poď, Hunter. Pomením Pentor, pomeň. Posledná hra. Dead. Ja som úplne v strese, ľudia. Toto je úplne proste finálne. To je rozhodujúce. Ne, to som to premysl. My bad. Dostala? Má jedno, obidvaja mali jedno, kámo, GG. Hooked. Netrafil som to. Ne. Nepikujme ich. Počkáme na zónu. Ne, prosím. Yes, pozor, prosím. Prosím. Yes. Ľudia, je to tam. Po 2 hodinách hrania tejto hry mám prestíž. Konečne, prestíž na Greya. Ďakujem, že ste boli v tejto ceste so mnou. Ešte sa pozrieme na animáciu The Shady. Je to tam, ľudia. Takže... Guys, presne jedna trofej do 1000 do prestížu. Ježiš, takú smolu mám. Bohužiaľ teraz bude inventára trošku horšie počuť, lebo mal som proste problémy s technikou a ideme dať tu final match. No a mne sa to teraz trošku sekalo, lebo mám prehlianý mobil, takže prepačte. Ak bude trošku zle inventára počuť, tak je mi to ľúto, ale proste technické problémy. A my ideme na to, takže ja si berem ešte niekoho iného a ideme... 3, 2, 1! Ešte raz ďakujem Impentorovi za pomoc v pušovaní 1000. Bohužiaľ má Savo Mortis, ale ja v tom verím. Samozrejme, dajte odber potom aj Impentorovi, dávam ešte do popisku. Extrémne mi pomáhal, hral to tu so mnou 2 hodiny a je to tam presne tak. Veľa tu aj klačov a bola to proste zábava s ním hrať. Dúfam, že s ním budem môcť hrať ešte aj inokedy alebo ďalšie videá. My sa dohodli na nejakých tých spoločných videách, takže tak. A ustal. Dobre. Bohužiaľ, steklo mi to. Ty vole, to bolo toto. Nevedel, to budol som. Nevyzerá pre mňa dobre podľa mňa. Angel má ešte aj ultinu. Prosím. Hit.
A on dal Si lepšie. Tak ne? Že by? Ďakujem strašne za túto pomoc. A 3, 2, 1, je to tam. Takže slávne mi môžete napísať aj do ďalšieho videjka, akého brawlera mám pušnúť. Je to tu Prestige, kámo, let's go. Ľudia, Konečne. toto by bolo všetko z môjho videa a z jeho. Vidíme sa u ďalšieho videa z Brawl Starsu alebo Standoffa na druhom kanále. Čaute.